Takže ahojte, volám sa Tomáš Ďadoň, som vedúci nového magisterského anglického platiaceho programu Art in Context na Akadémii výtvarných umení. Je to program, ktorý má niekoľko noviniek. Miesto majstrovského modelu, ktorý je vlastne taký bežný na Akadémii výtvarných umení, zavádza tzv. Tutorský model, kde neštudujete u jedného pedagóga v jednom ateliéri, ale rovno u štyroch pedagógov, ktorí sa striedajú a vy navštevujete tie jednotlivé predmety. Pedagogický zbor je kombinovaný medzinárodný. Jedným domácim pedagógom je Jiří Kovanda, ktorý vedie tzv. Individuálny projekt. Druhým pedagógom je James Lewis, britský umelec z Viedne, ktorý vedie kolektívny projekt. Tretím pedagógom, a to je ďalšia novinka programu Art in Context, je teoretik John Hill, ktorý vás bude učiť tzv. Umelecké písanie, to znamená písanie statementov, recenzií, ale takisto aj bude s vami čítať a pripravovať texty, ktoré budú prepojené s tým, s vašim vlastným programom umeleckým, ktoré robíte a ktoré vám môžu pomôcť prehlbiť vašu prácu. A tou štvrtou hlavou v Art in Contextu bude zahraničný alebo zahraničná umelkyňa, umelec, významná, ktorú budeme pozývať raz za semester a ktorý s vami bude viesť krátkodobý workshop.